12. kolo Československej MOL-ligy bolo rozdelené do dvoch dní. V stredu odštartoval zápas druhého Mostu v Zlíne, kde to uprostred druhého polčasu vyzeralo na veľkolepý obrad domácich, ktoré sa priblížili na 3 góly, no Mostu sa podarilo duel zlomiť a po víťazstve 33-27 sa dostal na čelo tabulky. Šláger sa hral v Michalovciach, kam cestovala tretia Slavia, ktorej lavička si brala oddychový čas už v 5. minúte za stavu 4-1. Ten pražskému celku pomohol, v zápäti dvakrát skóroval. V 18. minúte po strele pivotky Krivokapičovej vyhrávali kostkové zverenky už 13-6 a duel mali pevne v rukách. Do šatny odchádzali s vedením 17-9. Prestávka ale zjavne prospela hostkám, ktoré v 37. minúte znížili na 13-19, na čo reagoval domáci kormidelník oddychovým časom. Ani ten však nezabral. Slavistky postupne mazali v náskoku Juventy. Šnúrou 5 gólov dotiahli v úvode poslednej 10 minútovky z 24-16 na 24-21. Z hroziacej drámy napokon nebolo nič, pretože záver patril jednoznačne domácim, ktoré súperkám dovolili streliť už len 2 góly a po triumfe 31-23 si upevnili 5. priečku v tabulke. Najlepšou strelkyňou duelu bola 8-gólová pivotka Anastasia Krivokapič, 5 pridala Evhenia Kohuč a po 4 nastrielali Martina Popovcová s Patriciou Wollingerovou. Michalovčanky sa tak pozitívne naladili na sobotnejšiu pohárovú odvetu, v ktorej na domácej palubovke remizovali s poľskými Kobieržicami 25-25 a vďaka víťazstvu z prvého súboja v Poľsku postúpili medzi najlepších 8 tímov Európskeho pohára EHF. Posledný stredajší súboj a zároveň druhý šláger programu 12. kola aj pred televíznymi kamerami v rámci Nike palubovky hostila Šala Kinžvart, ktorý mal ostrý štart v novom kalendárnom roku za sebou v podobe víkendovej 8-finálovej prehry s Chichonom v rámci pohára EHF. Pre Šalianky to bol prvý tohtoročný duel a rozbiehali sa ťažšie. Po vyrovnanom úvode sa hostujúce hráčky dostali do vedenia zásluhou trojgólovej šnúry a v 15. minúte viedli 7-4. Domáce bez zranených Matušincovej a Variašiovej a už aj bez druhej brankárky Voržáčkovej, ktorá na 3 mesiace odišla na študijný pobyt do Spojených štátov, však zbrane neskladali, aj keď väčšinou doťahovali náskok súpera. Zlom však nastal v 21. minúte, keď sa pčolové zverenky trojgólovou sériou ujali vedenia 11-8. A keď Dvořáková nepremenila sedmičku, zopakovali rovnaký kúsok. Polčas vyhrali presvedčivo 15-10. V 33. minúte skresala náskok na 3 góly Božovič, ale v ďalšom priebehu domáce dominovali. Zlepšili obranu a v zlomových momentoch bola každá pripravená prevziať zodpovednosť, čo znamenalo, že v 49. minúte vyhrávali Šalianky 24-17 a dokonca už nepustili Kinžvart k slovu. Víťazstvo 29-21 je zároveň najvyšší šalianský triumf vo vzájomných zápasoch týchto dvoch súperov. Najviac presných zásahov do siete Kinžvartu nasúkali dve 5-gólové kanonierky Diana Mária Vargová s Katarínou Počikovou. Po 4 pridali Olivia Štípová a Barbora Koenigová. Most tak vydržal v stredu na čele MOL-ligovej tabulky len 1 hodinu. Vystriedala ho opäť Šala, na ktorú stráca 1 bod. Kinžvart klesol na 7. priečku. Dvanáste kolo pokračovalo 3 zápasmi v sobotu a 2 zvyšným slovenským tímom sa v nich nedarilo. Nedarilo sa ani Plzni, ktorá bola v súboji s Pískom favoritom, ale napokon nezvládla ani druhé meranie síl s týmto súperom v sezóne, keď tentokrát prehrala 30-34. Zápas bol zároveň konfrontáciou dvoch kľúčových kanonierok súťaže. Úspešnejšia bola napokon Iveta Korešová, ktorá nastrieľala 12 gólov, zatiaľ čo plzeňská Veronika Galušková iba 4. Stúpava cestovala do Ostravy, kde plánovala vybojovať aspoň bodík. Porúba však začala z Ostra, zakrátko viedla 3-0 a po vylúčení Bahorecovej navýšila náskok v 10. minúte na 5-0, na čo reagoval tréner Olšavský oddychovým časom. Po ňom strelila prvý gól Stúpavy Tornóciová. Hosťujúce hráčky zrádzala najmä koncovka, vrátane nepremenených sedmičiek a v 17. minúte znižovala Bahorecová na 4-8. Na 11-6 a neskôr polčasových 11-7 upravili stupavské posily z EŠKP Bratislava Dominika Krajčová a skúsená Dominika Zámečníková. Druhé dejstvo odštartovala premenenou sedmičkou Jagodič, ktorá znížila na 11-8 a vykresala pre hostky nádej.
Nasledovala ale domáca 5-gólová šnúra a ďalší timeout Petra Olšavského. V 44. minúte dostala Bahorecová červenú kartu a v zápätí navýšila Karolína Rajová náskok Poruby na 10-gólový. O osude zápasu bolo rozhodnuté. Poruba zdolala Stupavu 26-14 a v tabulke stráca na 10. Zlín už len bod. Stupava uzatvára poradie. Najviac 7 gólov nastrieľala Aneška Farážová. Najlepšou kanonierkou Stupavy bola 4-gólová Dominika Krajčová. Slovenský vicemajster cestoval do Olomouca a napriek skvelej fazóne, ktorú predviedol v posledných zápasoch v úvode nového kalendárneho roka, sa opäť potvrdilo, že Olomouc to na svojej palubovke na Dunajsko-Strečanky jednoducho vie. Zverenky trénera Debreho nezachytili úvod, po štvrť hodine viedli domáce hráčky 8-1, čo pochopiteľne nebola príjemná situácia. No aj s takouto nepriazňou sa dokázal vicemajster vysporiadať. Najprv skorigovala Reka Bízik a po nej premenila sedmičku Barbara Šári. V ďalšom priebehu sa týmy ťahali gól na gól, no od 23. minúty Dac odpovedal dvakrát dvomi presnými zásahmi a keď 3 minúty pred prestávkou stiahla Juhož na 14-11, vzal si domáci kormidelník Libor Malínek oddychový čas, ktorý ale jeho hráčkam nepomohol a na polčasových 14-12 znížila Erika Rajnohová. Prestávka Dunajsko-Strečankám prospela a nezastavila ich v rozlete. V 34. minúte vyrovnala kanonierka Beatrix Elo na 15-15. Opäť sa začal tuhý a najmä vyrovnaný boj. No v 17. minúte po dvoch góloch domáce viedli 22-20. Navyše sa slovenský vicemajster musel brániť početnej presile po vylúčení Pastorkovej a následne necelé 2 minúty neskôr dostala dvojku aj Rajnohová. Po šnúre troch gólov vyhrával Olomouc v 23. minúte 26-20, na čo reagoval Viktor Debre oddychovým časom, po ktorom skórovala Juhoš po 9-minútových gólových suchotách. V 26. minúte zvýšila Kuksová na 28-21. Hostky stiahli dvomi gólmi Réky Bízikovej. V závere ešte nepremenila sedmičku Šáriová a na konečných 29-23 uzavrela pol minúty pred klaxónom Kubálková. Najlepšou strelkyňou slovenského vicemajstra bola 5-gólová Erika Rajnohová. Olomouc tak vyhral 3 zápasy v rade a v tabulke je u 8. Dunajská Streda zostala 4. s rovnakým počtom bodov ako 3. Slavia Praha.